Pani, dnes si zahráme Fortnite na počítači a myši a klávesnici. Prvýkrát, čo hrajem Fortnite na klávesnici a myši a počítači, takže budem na tom hrať extrémne, že zle. Chcel by som, aby toto video bolo viac prepracované. Takže som prešiel na počítač a myš. Len keď budem na tom hrať zle, tak to je moja chyba. Veľká. Dáme pani, kam padneme? Ja by som padol si počty. OK. To je tak hrozné, keď ja mám na shiftku toto. Keď ja mám na shift tento. Keď mám na shift ten bežanie. Ale nie je to až také zlé. No, ale to je hrozné. Ja si to musím prenastaviť. Treba na kviečko. Nie, tam mám inventár, alebo čo to je. Dobre. Dáme pani, dajte som like, odber a ideme padnúť. OK. Padáme. Dáme pani, napíšte mi do komentárov, čo ste dostali na Vianoce. Keď sa to bude trošku lagovať, tak sa ospravedlňujem, ale nemám moc dobrú Wi-Fi, no. Si myslím. Kviečko, áno, dobre. Kámo, niekto tu už je. Shift. No. Čo? Prosím, to nejde. Kde je tá Dobre natáča kamera. Sa musím pozrieť, či dobre natáča. No som teraz... Počkajte, sa musím pozrieť, či to už neurobím. OK. Natáča dobre, OK. Dávajte sem like. OK. M-ko. Boom. Ak tak toto je dobré, no nie je vôbec dobrý ten shift. A na CTRL mám crouch. Nie? A na alt to musím takto a na tomto mám takto. OK. Včera som prešiel na počítač. Nebolo to úplne ľahké. Moja prvá hra bola otresná. Tuto som... No nie to sem som padol, lebo to by som už tu mal objavené. To nie sem som padol. OK. Pani... Nie. Áno, padneme sem hore. Naťažíme si tu matro. OK.
Si ešte musím na toto zvyknúť. Čo? Tak to nechápem, jak som nezomrel. Niekto tu ide, niekto tu je, niekto tu je. Darma žout. Nie? Komu tu je, tu je. Crouch. Hlava, nie? To... No, headshot dostal, headshot. Je toto. No, prebiť. Ja to prebijem R-kom. Sú 2 meče. Nie? No. Neviem, či sú tie isté. Samozrejme teraz ja si dám meč. Ja aj toto je toto. Kde mám inventár? Toto. Inventár. Okay. Rozmýšľal som, že by som mohol natočiť plný up, ale to asi nie. Došli by mi nervy. Ešte raz toto. Dobre, ja nebudem už crouchovať a idem na F-ko. Musím stlačiť, lebo potrebujem toto tu rozbiť. Ja tak toto nepoužívam stavanie. Ja stále iba na niečo kliknem a potom to iba robí, že stále iba to robím. Bum a teraz čo? Tu sa stane, keď to zničím. Nič. To mohlo čakať. Dobre, ideme ďalej. Dneska si ešte vyskúšame aj na toto mám shift. Nie. Počkaj. Nie. Ježiš, toto zbraň, toto je dobrá. OK. Dneska som mal v pláne streamovať, ale ešte uvidím. Čestky tie ignorujem. Mám doteraz dobrý loot. No, úplne asi nie. Ne. S týmto neviem fungovať. Iba jeden shockwave a hotovo. S myšou je také ťažké toto. Lebo pozerajte, ja takto teraz stojím. Zoberiem si toto a treba, ten človek môže ísť takto. A vy musíte úplne, že tak rýchlo. Čo ja nemám speed? OK, dobre. Ten istý, no tam sa už fajtia, tak tam idem. Tu vyberiem. Človek. Ty vole, ja mám tento. Vidíte ten, jak sa to volá? Ne, ja cheatujem s tým aimom. Vidíte na to? 24 hitov.
23. Ja ho idem pušnúť. On už odišiel, to je toto posero. Ne, tak neodišiel. Počkej, rýchle. No dobre. Ty vole, tak ja som vole posero, lebo teraz drhám úplne. S tým by som nechcel nikoho uraziť, že keď strháte, tak to je normálne. Teraz nechcel nikoho uraziť. Kámo, je dobre. Som najväčší zdrhač. OK. Pôjdeme tam, sem, teda tam, no sem, lebo už to je tu. To je pokatné. Kámo. OK. Na 5 pôjdeme. Si dám toto. Musím prebiť, no nič si musím prebiť. Samé tak sa preblikávam. OK. 25, teda 35 ľudí. OK, pôjdeme sem, do budu, bo tam je toto. Som to už niekedy bol a je to tam na nič. Čo tu zreba? S. No, tak nič. OK. Toto pôjdeme na toto, ja toto si dám sem, toto sem, toto sem, OK. Jak toto? Toto sem, toto. Potom si dáme kreatív, lebo som objavil toto, epiku, takú mapu, ja som ešte nikdy nehral kreatívno. Hral, ale nie je to. Pokúsime sa dneska dať win. OK. A viem asi, že na tomto moc win nebude. Ale pokúsime sa to. Dneska už som win dal, mohol som dať aj druhý. Pre mňa ešte na klávesnici to je ťažké. Neviem prečo. Pre ostatných to môže byť úplne že ľahké. Kamera tá ide dobre. OK. Používam iba tieto tri, dozadu vôbec nechodím. Sorry za to, že neviem s týmto, ale včera som ma to išiel. Ja keď nesledujem, že kam toto, ja sa úplne nepreklikávam. Áno, toto. A tam už sa fajtia. Ty vole, tam sú nejaké overbuildy. To je ten darmožrout, čo tam bolo. Darmožrout. Dostal som damage? Damage som dostal, nie? No, nedostal som, nechápem. Úplne vyzerám jak frajer na tej motorke. Ale čo by, že som frajer, teraz som to pokazil. Dobre. Ideme toto vymením. Kviečko nie, áno, kviečko. Keď si zoberiem auto, niekto to tu dobre. Toto. Niekto tu dobre. Toto. Jak sa to volá? Niekto tu dobre staval. Musel postaviť budovu, alebo čo to je.
Je to normálne, že ja stále nejaké auto, teda teraz, jak som mal toto, to SUVčka, alebo čo to je, tak teraz, jak som mal mucha, tam je, alebo nie, to je mucha, to je, by z nej zlá, OK. OK, brosky. OK, brosky. Skibidi randoši. Dáme pani, pôjdeme si vyskúšať ten kreatív. Esko, to je Esk. Kde je tá mucha, alebo čo to bolo? Tomu ona odletela, počkať. Ne, kamo, ne. Ja som toto. Ale natáča to. Zbočujem. To nemôže byť to. Ja tu nemám žaby. Kreatív. Pôjdem bez slúchat. OK. OK. Dobre. Ja pôjdem do kreatív. No dobre, tam je za tým. OK. Zima mi je úplne že na oči. Na toto. OK, dámy a páni. Hi, fun. Toto tu vám asi neviem prečítať, lebo ešte... No. Kreatív. Koľko sa to ešte bude načítavať? Kde je tá mucha? Kde je tá špinavá mucha? Ja tam je, OK. Welcome to kreatív. Predstavte si, že ja prvýkrát mám kreatív. To je aj pravda. Ja tu teraz môžem ukázať nejaké edity úplné. To je, no toto, s týmto nie? Nie, no prečkom. No to je edity. No toto nie sú edity. Potrebujem Gčko. Jak sa s týmto toto? Počkej, no toto. Počkej. Budem tomu. To ste o mne nevideli, nie? To ste o mne nevideli. Počkaj, ja si to musím ešte presvedčiť. To je ťažké. Wow! Teraz hovoríte, ale čo nám tu tento chce ukázať? Čo to dokáže každý. Bum. Budem editovať 2 scény naraz. Viečko. No nič.
Najmä toto by bolo pre toto video všetko. Dávajte sem like, odber, komentáre a vidíme sa u ďalšieho videa.